Ja vôbec nepočítam. Zaoberám sa časťou matematiky, ktorá sa volá teória grafov, takže väčšinou si skôr kreslím obrázky a snažím sa práve z tých obrázkov zistiť nejaký vzťah, nejakú súvislosť medzi tým daným problémom a teda ako by som to asi riešila, získať nejakú intuíciu pomocou vlastne toho, že si nakreslím nejaké príklady a skúsim to zovšeobecniť a zhruba tak pracujem. Edita Rolová je matematička. I když nepočítá a nějaké odmocniny, integrály nebo algebraické rovnice ani trochu nemiluje. Jejím oborem je teorie grafů. Toto je moja obľúbená časť práve kvôli tomu, že si rada tie obrázky kreslím a rada nad tým uvažujem takýmto spôsobom. Nemám rada, keď tie otázky sú príliš abstraktné, keď si ich neviem predstaviť. Zamerám sa teda iba na tieto úlohy z tej teórie grafov a tie majú teda úplne iné uplatnenie, ako vypočítať nejakú konkrétnu rovnicu. Napríklad jedna časť teórie grafov sa zaoberá tým, ako správne alebo ako rozumne nakresliť nejaký graf na papier, na obrázok a využíva sa to napríklad, keď máte mapu metra, tak aby bola tá mapa prehľadná, aby to bolo logické, aby tie body, tie uzly boli tam, kde teda je stanica metra, aby ste tam mali miesto, kde napísať názov tej stanice, aby sa tie dráhy zbytočne nekrížili tam, kde není žiadna stanica a tak ďalej. Editu baví i trápit si mozek nad otázkou, kolik vzduchu se nejméně musí pustit do chodeb hlubinného dolu, aby se tu dalo dýchat. Tuhle zapeklitou věc řešila už jako diplomovou práci. Vieme, že sa to vždycky dá urobiť s pomocou hodnôt plus minus 1 až plus minus 5. To je dokázané. A hypotéza je, či sa to dá urobiť z plus minus 1 až plus minus 4. Zaujímavé je, že táto hypotéza, či sa to dá urobiť s týmito číslami, je otvorená tento rok, výročie má 60 rokov. Edita Rolová je postdoktorandem na Fakultě aplikovaných věd Západočeské univerzity, kde pracuje v rámci projektu Nexlis, tedy Nová excelence lidských zdrojů. Študovala som v Bratislave na Komenského univerzite a keď som vlastne dokončila doktorandské štúdium, tak som si hľadala miesto, najlepšie niekde v zahraničí, niekde inde, ako kde som študovala. A jedna z tých možností teda bola aj Západočeská univerzita, ale moc som na tým nerozmýšľala, pretože som tu mala ako inšpiráciu svojho mentora, docenta Kajzera a vlastne vďaka tomu, že som vedela, že on je vlastne vynikajúci odborník, tak som sa rozhodla, že teda by som chcela urobiť postdoktorandský pobyt alebo postdoktorandský, jak sa to povie. Proste, aby som spravila postdoka pod jeho vedením. Ešte rok budem v Plzni, necelý rok, a potom záleží, aké budú možnosti. Možno bude možnosť zostať tu na univerzite a určite by som ju zvažovala. Je to také mesto, ktoré má asi všetko, čo by som od mesta chcela. Je maličké, všade sa dá dostať vlastne na kole, chodím na bicykli a je tu všetko, čo človek potrebuje. A keď tu náhodou niečo chýba, tak Praha je 100 kilometrov, takže